Všetkým príjemné popoludne. Komu prospel 17. november 1989? Dnes už všetci občania Slovenska, ktorým ešte ostala česť a svedomie, vedia, že výsledkom tzv. Zamatovej revolúcie nie je demokracia. Výsledkom tohto 25-ročného obdobia postupnej straty nádejí je oligarchizmus. Nechápte ma zle, oligarchizmus nemá len svojich aktérov v podobe tých 55 slovenských miliardárov, ktorí tu všetci živíme spoločne. Oligarchizmus je naplánovaný, štrukturovaný svetový politický systém, ktorý má svoju ideológiu, ciele, ale aj prostriedky. Jeho úlohou je vytvoriť oligarchov, teda miliardárov, o ktorých všetci vedia, že zbohatli z okrádania celého národa, zároveň však zabezpečiť v každom domovskom štáte ich absolútnu nedotknuteľnosť, čo je podmienkou oligarchizmu ako systému. Na čo je to dobré? Aby sa vo všetkých záujmových štátoch vytvorilo neúnosné spoločenské napätie. Napätie, ktoré sa kedykoľvek dá eskalovať do zvrhnutia politickej moci, alebo hoci aj do občianskej vojny, ako sme to videli v Afrike, na Blízkom východe, alebo dnes na Ukrajine. Celá realita oligarchizmu, v ktorom žijeme aj my tu, na Slovensku, nerobme si ilúzie, je vytvorená vedome a cielene, je garantovaná štátnou výkonnou mocou, samosprávou. Jej pretrvanie je chránené políciou, médiami a súdmi. Sociálne, právne, rasové problémy sú neriešiteľné, lebo nesmú byť riešené. Naopak, každý pokus o akékoľvek rozumné riešenie týchto najvážnejších problémov Slovenska je okamžite likvidovaný. Po tomto objasnení sa už nemusíme pýtať, prečo sa vedúce osobnosti viacerých bývalých socialistických krajín tak zrazu odvrátili od Ruska. Prečo zrazu chcú NATO na svojom území? Prečo chcú pritvrdzovať sankcie? Prečo zasadnutie G20 odmieta dôkazy o zostrelení malajzijského Boeingu? Prečo francúzske úrady odmietajú odozdať Mistral? Nemusíme si dávať ani ďalších 1000 otázok. Prečo? To, aký majú postoj politici, nie je vôľa ich národov, Francúzov, Austrálčanov, ani nie Ukrajincov. To nie je dokonca ani len vôľa samotných oligarchov, ktorí sú si veľmi dobre vedomí, že sú manipulovaní. Je to vôľa tých, ktorí ich ovládajú ako na joysticku, na gombíku, prostredníctvom zamedzenia prístupu k ich závratným zahraničným kontám a prostredníctvom strachu z vlastného ľudu, ktorému by ich v prípade neposlušnosti projektanti oligarchizmu vydali, ako vydali Kadáfiho, Sadama Husajna alebo hoci Janukoviča. Všetci oligarchovia boli cielene vybraní pre svoju bezhraničnú chamtivosť, stvorení pomoci bažiacimi médiami a skorumpovanou politikou a zneschopnenou súdnou mocou. Každý z nich dobre vie, že jedinou podmienkou, ako nestratiť prístup k svojim závratným zahraničným kontám, jedinou podmienkou, ako nebyť roztrhaný na kusy rozúreným zmajdanizovaným davom, je počúvať svojich zaoceánskych projektantov. Vybudovanie svetového oligarchistického systému je najúčinnejší spôsob, ako Spojené štáty ovládajú svet. Na čo ideológie? Za úspech alebo neúspech, ktorých sa musí niesť politická zodpovednosť, ako museli niesť komunisti. Stačí niekoľko domácich chamtivcov, kôpka zradcov a peniaze, ale len na začiatok. Nejaké tie eurofondy, zo pár dobrých štátnych objednávok. V podstate peniaze ani nie je treba. Národy si svojich oligarchov zaplatia aj sami. Všetko, čo zvyšuje napätie spoločnosti a znižuje jej obranyschopnosť, je vítané. Všetko, čo upevňuje štát, postavenie občana a jeho slobody, čo podporuje jeho perspektívy, je nepriateľné. Preto sa u nás tolerujú a tolerovali schránkové firmy v daňových rajoch. Preto žiadna nová vláda nepozatvárala zlodejov z minulých vlád.
Preto politici, ktorí rozkradli národný majetok, vyhnali inteligenciu a najkvalifikovanejšiu pracovnú silu do zahraničia a boli a sú neustále preto zo západu chválení. Preto je dobré, aby asociáli mali nadpráva, aby sa podporovali a legalizovali sexuálne a rodové úchylky, aby ľudia nesmeli protestovať, aby sa nenašli uši, ktoré ich vypočujú. Z toho vidno, kto je len bohatý v úvodzovkách a kto je oligarcha a z koho oligarchu len chcú urobiť zaplatené médiá. Z toho vidno, prečo západné médiá chcú vykresliť Putina ako oligarchu, cára Ruska a Rusko ako ríšu zla. Nemajú ho totiž na gombík. Putin pracuje pre svoj národ a nie pre nich ako skutoční oligarchovia. Ambulancii krachuje, lebo nie sú schopné pracovať pod nákladovej ceny. Dobre počujete. Zdravotné poisťovne najnovšie neuznávajú a neuhrádzajú dokonca ani tie výkony, ktoré sú ešte v rámci limitu. Pacienti a zdravotnícke zariadenia, ktoré za sebou nemajú politika ani finančnú skupinu, sú odkázané na svoju vôľu zdravotných poisťovní. Nedajte sa oklamať. Keby sa všetky peniaze, ktoré ste vy odviedli do povinného zdravotného poistenia, skutočne dali na zdravotnú starostlivosť, nikto v ambulanciách by nemusel platiť ani cent 500 rokov. Keď donútime zdravotné poisťovne zrušiť protiústavné limity, platiť nebudeme musieť nikdy a nikde. Nemuseli by ste platiť ani cent, keby sa vaše peniaze nevycucali na zisky akcionárov zdravotných poisťovní, na zisky tých, ktorí sú prilepení na štátnu zdravotnú poisťovňu, na úplatky pri predražených tendroch, na úplatky oligarchov pri nákupe liekov a pri ich reexporte z republiky, na predražené nákupy služieb, na oddlžovania štátnych zariadení, ktorých jedinou úlohou je zakrytie štruktúry dlhov nemocníc, ktoré vznikli v dôsledku rôznych nekalých obchodov funkcionárov. Drobné platby v našich zariadeniach, ale sú v poriadku niekoľko 100-eurové platby vo veľkokapitálových zdravotníckych zariadeniach, ktoré sú na tej istej ulici. Nie, no práve preto. My sme totiž tí, ktorí sú dôkazom toho, že zdravotnícke zariadenie môže pracovať aj s nízkymi nákladmi. Lebo čo nás zlikvidujú, len čo nás odstránia ako konkurenciu svojich vlastných veľkokapitálových zariadení a ich vlastníkmi sú predstavitelia ľavice rovnako ako pravice, okamžite prestane existovať rozdiel a práve o to ide. Lebo nebude dôkaz, že sa to dá aj lacno, že sa to dá aj s citom voči ľuďom. Okamžite sa všade zavedú ročné poplatky od 300 do 500 eur, ako ich už dnes poznáme z veľkokapitálových zariadení. Nakoniec mám už len jednu poznámku. Spomeňme si na predvolebné vyjadrenie pána Fica, predsedu vlády Slovenskej republiky, keď si značnú časť svojej politickej agendy vybudoval na sľube, že bude len jedna štátna poisťovňa a že žiaden zisk v zdravotníckych poisťovniach sa tvoriť nebude. Nielenže poisťovne sú súkromné naďalej, čomu rozumiem. Nielenže poisťovne tvoria zisk, súkromné rovnako ako štátna, čomu nerozumiem, ale vďaka ministerke Zvolenskej získali aj nebývalú moc nad vôľou ľudí, nad zákonom, čo vo mne vyvoláva odpor. Nedajme sa ďalej klamať. Postavme sa na odpor oligarchizmu. Ďakujem.